Čaute ľudia, ja som Miatra Honveros. Už to je reál, som to nemal, som to rýchlo načítal. Ako si túto dáme nový. To som pôvodne myslel, že ako turbo. No, že budem môcť lietať. Svoje. Tak. Takže pozrite sa do technologického stromu. Toto nie sú znášadlá. Toto sú už znášadlá. Máš taký level. Potrebujem hviezdičky levelu 2. Úplne neviem, ako sa získavajú. Toto som do upgrade tých points som investoval prakticky skoro všetko. Nechcem. Stranite. Stimulus. Takto ako. Máme. To je nové svetlo. No, vidíte. A je toto. Čo ideme s tým do bitvy? To sa čo napísať, ma vyborkovali smrdí. Nemáme bodíka, mám nasadzil som si to tu na plochu. Máme 0% výhodu, sakryš. Niekedy máme percentá výhody, ako sme stavaní. Väčšinou to je vodne. Väčšinou to na premium ukazuje, no. Ukážeme opoznanie rýchlejšie. Už si myslím, že som povedal nejakú 2-3 na lietanie. Počkaj, ja idem vrchom, lebo nechcem mať výhodu. Ja si vedieť, že mohli nás zničiť. Ale teraz sme silnejší. Odolnejší. Ale toto tlačítko, keď budeme červení na chvíľku, zmetíme ich. Musíme zabrať červený bod. Alebo znižiť. Toto má granatomet. Som nechval, kámo. Chval, jo? What the... Jak som povedal, že dopadnem, viete, na strechu. To on ho zničil tým telom. Videli ste tú silu. Tam máme. Tam je... Moje ďalky pálim na čo už. Zdrážka. Ja, asi by som mal podľa investovať do jedného modulu, čiže do dvoch. Najvyššie, keď tak som sledoval do komentárov, lebo ja fakt už neviem. Lebo ja ako investujem tým modulom, samozrejme booky sú zdarma. Ale títo základné, čo mám ja pokročilé, asi ich nedávam, ja si ich moc nekúpam ešte. Lebo už vidíme, zaberajú ich. Tak teraz sa serú všetci. Musíme tam byť aj my, aby sme získali boty za zabratie, ale... Neviem, či to takto stihne týmto tempom. Nikoho sme si tento... No vidíte, proste som neujde koris niekedy. Vidíte, tá triska je trocha niekedy až moc silná. Rýchlo chcem získať boty za zaberanie. Ale tak triska, vidíte, mám 2 satelity. To vlastne na lepšiu lokalizáciu systému, lebo niekedy vám to nemusí ukázať. Ale aj v strede. Budem staviť víťazstvo. Ja mám nejaké ty body, dúfam. Mám nezničený, takže nás musí opravať, firma je moja. Vidíte? Takéto škatule sme vlastne. Ale nič musíme platiť za rekonštrukciu. Divo. Vidíte, ktorú jedno. Vidíte. Garáž. Viete čo? My pôjdeme teraz na ten veľký. Takto robota a musíme mu odtrhnúť všetky dôležité časti. Potrebujeme na to druhého robota. Lebo on sa to nemôže prať, že môžete mať jedného robota.
Úplne na tom druhom som to neskúšal. Vidíte, tak to vyzerá. Prosím, máme len model ako garáž. Tu vidíme nejaké dvakrát, to som ešte... No tak to som dlho nešiel, kamaráda. Ty jeden účník. Skúsime to z boku, aspoň uvidíte, ako sa zhruba tak tvorí ten robot. Postihneme ešte. Fuj, dobre, že sa ešte to vyhovať. Ja som prehral voďbami. Aké to boli? Nie. Títo, áno, títo to boli. A ja mám dobre takto poznačené body, kde ste tí kolesa mali. Niektoré väčšinou, no väčšinou, skoro vždy vám nejdu z hore kolesa. A tu som tie hre ešte doladil. Takže 2 základné sem. Teraz pôjde špeciálne satelity 2 sem. Ešte jedno špeciálne kapitánska židlička sem. Hardware. Jeden prasný strieľač sem, prosím. A teraz títo 5 strieľače, ktoré povedzme si rovno k srdcu, nie sú dosť presné. Na môj vkus aspoň. Takto zvako je ešte dobre skúsiť dať. A už nemáme, vidíme. Počkej, nemáme či na dušom isto. Nemám. Tak tam skúsime dať aj nejaké svetielka. To som si myslel, že na to nemáme miesto, nevadí. Napíšeme Slováci a Česi do toho. Píšete všetkým vlastne? Skoro? A TR1. Neviem, čo získam aj TR2 hviezdičky, to by som fakt potrebovala teraz na to lietatko, potom chcem mať také vzdušné. Toto sú tí guličky, také potržnuté, sú lietatka, štvorčeky sú až pyramidy, kuska sú haldebale. Pôjdeme, že trocha silné. A teraz ideme si ukážať pohľad. Vidíte, tento je malý, obratný a ľahký. Tam je ten štvorček. Ja som ťažký kanon teraz už. Ale to malý, obratný a rýchly. Tak ja chcem mať asi tú výšku. Počkaj, prečo mi svietia svetla? Oni idú tam. Tak páni, nech sa som mne takto utačiť. Dobre, keď si to prajú... Nie. Kve. Hneď vyplniť. Musíme... Nevýhoda veľkých strojov. Ako to zničia. Nepomôžte mi, ja mám veľa diel. Ich potrebujem dostať do útoku. Neviem vôbec. Brali sme močos. Ten sa zabil. Takáto mrška moja. Počkať, ukážem zóna toho lietatku, ak sa mi to podarí. No, prakticky by mal letieť, ale niečo na dosť silné. Nebude to riešenie. Zutníme sa. A toto je koniec, dúfam, že sa vám to ľúbilo a chodím tu